Tak ahoj, vítam ťa na kanáli pre prácu a zábavu. Moje meno je Janči a dnes sa spolu pozrieme na ďalší 12V kompakt zo série Parkside Performance, tentokrát vrtačka s príklepom. Skôr ako začneme, ťa chcem požiadať o drobnosť ako like alebo dislike, ak sa ti video páčilo alebo nie. Dnes som si pre teba pripravil malú 12V vrtačku zo série Parkside Performance s príklepom, odpájateľným s kľúčovadlom silou až 45 Nm, zaujímavou cenou niekde okolo 40 € a 5-ročnou zárukou, takže poďme na to, odbalíme ju. V balení nájdeme užívateľský manuál, samotnú 12V kompaktnú vrtačku s príklepom. V kufriku je dostatok priestoru pre uloženie už s predmontovanou 5 Ah batériou. Počítaš sa aj s malou 2,5 baterkou. V kufriku je priestor už pre Performance 12V nabíjačku a samozrejme sa vôjde aj základná sada bitov. No a kufrík bez problémov zavrieš. Dizajn kompaktnej vrtačky Parkside v sérii Performance je podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni. Rovnako dobré je na tom spracovanie, kde plasty na mnohých miestach doliehajú absolútne perfektne. To sa ale nedá povedať o petici pre 12V akumulátor. Tu môžeš vidieť dve obrovské škáry. Tie sú ale spôsobené podľa môjho názoru výrobnou vadou. Pri montáži zrejme zabudli namontovať dva kovové háčiky pre spevnenie konštrukcie. Ergonomia 12V série je podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni. Nájdeš tu aj pogumované prvky pre uloženie na pracovný stôl. Vrtačka sa jemne preklápa dopredu a s 2,5 baterkou nemá bohviacu stabilitu. Stabilita sa samozrejme ale zlepšuje, ak použiješ 5 Ah. Skľúčovadlo je v tomto prípade až do 13 mm, čo určite chválim. S možnosťou uzamknutia pre nástroj môžeš vložiť bežný bit. Uzamkneš ho jednoduchým spôsobom. Takto a jeden krok vrátiš späť, vtedy je nástroj plne uzamknutý. Pre nástroje od 0,8 až do 13 mm s možnosťou odopínania z kľúčovadla, čo je veľmi šikovná vychytávka. Vo vnútri nájdeš magnetický držiak pre krátky bit a tým môžeš používať súčasne až dva nástroje. Určite musím pochváliť ložisko pre osadenie na osy. Maximálny krútiaci moment výkonného branšle z motora je až 45 Nm, čo je na 12V celkom fajn. Je tu mechanická spojka, ktorá je podľa môjho názoru výborne citlivá a je tu 13 nastavení sily mechanickej spojky. Jeden režim vrtania, kde na prvej rýchlosti je 450 otáčok za minútu, na dvojke 1550 otáčok za minútu. Režim vrtania s mechanickým príklepom, kde je 22 500 úderov. Poháňajú samozrejme výkonný brushless motor, nájdeme tu LED pracovné osvetlenie s oneskoreným vypnutím do niekde okolo 10 sekúnd, ukazovateľ stavu nabitia batérie v 3 leveloch a tlačítko spustenia pravý a ľavý chod, stredná poloha, možnosť zablokovania tlačidla spustenia. Bohužiaľ na tele vrtačky mi chýba otvor pre upnutie ďalších bitov, ktoré potrebuješ mať pri práci. Jej hmotnosť bez kľúčovadla je veľmi kompaktná, 785 gramov. So skľúčovadlom je to už 1013 gramov, s 2,5 batériou je to 1205 gramov, ale bez upínania je to 977 gramov. No a samozrejme, ak sa použije 5 Ah, dokáže to byť 1200 gramov bez skľúčovadla a so skľúčovadlom až 1423 gramov. Hlučnosť výkonného brushless motora je veľmi priateľná do 80 dB a na tele nepociťujem žiadne vibrácie, rovnako motor má pomerne kultivovaný chod.
Ďalej sa pozrieme aj na odvetranie výkonného branšle z motora. Tá je niekde okolo 17 metrov a mohol si vidieť zvyšujúcu sa teplotu prúdenia vzduchu až na 24 stupňov za pár sekúnd. Otáčky stroja takmer sedia s tým, čo výrobca uvádza na štítku. Presnosť skľučovadla je aj napriek tomu, že je odpájateľné, celkom slušná. Pätica pre akumulátory môžeš vidieť na vrtačke absolútne nedolieha. Je to spôsobené práve týmito kovovými háčikmi, ktoré môžeš vidieť na rázovom uťahováku na jednej a aj druhej strane, ktoré zaistujú pevnosť a tuhosť konštrukcie pätice pre akumulátor. Ďalej sa pozrieme na rozsah sily spojky. Začínam malou skrutkou na prvej rýchlosti a prvé nastavenie mechanickej spojky. A tu je vidieť, spojka je vynikajúco citlivá pri prvom nastavení. Teraz pokračujem na 13 alebo 12 a mám tu väčšiu skrutku. A tu je vidieť, rozsah sily spojky je dostatočný a myslím, že vynikajúci aj na malé a väčšie skrutky.
Po veľkých skrutkách a vrtaní veľkých otvorov sa pozrieme na teploty z motorovej jednotky. Tie sú niekde okolo 59 stupňov. Pri pätici batérií tam je to niekde okolo 40. Bolo dosť cítiť na madle, ktoré som ukazoval, že nie je zovreté sponami, kde sa konštrukcia v tom mieste krúti. Pozrieme sa aj na 5 Ah. No a teploty batérie nepresahujú zhruba nejakých 47 stupňov a to je batéria viac menej na slniečku. Prednedávnom som do dielne inštaloval pre kúrenie a chladenie klimatizáciu. Teraz potrebujem držiak zavesiť. Samozrejme je potrebné si dať pozor, aby som netrafil trasu elektroinštalácie alebo vody. Samozrejme ja to mám pofotené, ale mnohí z vás určite nie. Výbornou pomôckou je na to termokamera. Ja teraz zapnem nahrávanie, aby si to videl online a ukážeme si, kade idú trasy. Je to krásne vidieť. Tmavomodrá a bledomodrá krásne rozoznáva, kade idú vodiče pod omietkou. Taktiež rozvody studenej vody. Je to veľmi pekne vidieť a keď je miestnosť vykúrená, vidieť to ešte o mnoho lepšie. Teraz tu mám zhruba niekde okolo 15 stupňov, klímu som nezapínal a mám teda bezpečne vytýčené miesto od vypínača. To ide zvislo hore až do stropu, takže teraz môžem vytýčiť, kde budem vrtať držiak pre ovládanie. V dielni začína byť teplúčko a poďme sa vrhnúť na záver recenzie. Vrtačka má inovované skľúčovadlo pre upínanie až do 13 mm s možnosťou magnetického držania ďalšieho malého bitu. Toto určite chválim. Mechanická spojka funguje výborne, hlavičky skrutky nepretáča cez materiál, režim vrtania dosahuje silu 45 Nm a vrtačka má podľa môjho názoru vynikajúcu silu na 12V kompakt. Režim vrtania s mechanickým príklepom, tu som bol milo prekvapený, funguje aj do betónu.
Jediné, čo by som jej mohol vytknúť, je, že moja objednávka dopadla o niečo horšie. Mohol si vidieť spoj pri petici akumulátora, nemá dve kovové spojky a vďaka tomu sa vrtačka pri náročných aplikáciách madlo jemne krúti. Takže schválne mi napíš dole do komentáru, ak máš doma práve tento model, či tam tie dve sponky máš. No a vrtačku vlastne môžem odporučiť, je to fajn stroj za dobré peniaze a ešte lepšie ju kúpiš, ak použiješ zľavový kód na leadershop.sk, ktorý nájdeš dole v popise pod videom. No a odo mňa je to na dnes všetko a ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj.